Takže idem do zakluk. Yes. Yes. Ideme na prípravu, na noc kontrolovací miestečko, kde sa môžeme zložiť. Áno. A toto si bereme dneska. Ako na prípravu, toaletný, na sraní, horčička musí byť, cibulka, pivka, tanier umelý, zaštamprliček, jednu za klobásočku. Jednu klobásočku. A... Zabudol si ešte lačo. Čo? Čo som zabudol? Otvorvak. Čo? Malinký. Ešte máme repráčik, hudbička, aby nechybala. Repráčik, hudbička, bombičky. Zapalniť sa, petardy. Ja nebože. Čo si vypal? Jedno, Budweiserik. Druhý Budweiserik. A jo, hotovo. Yes!